Sveržov leží v severozápadnej časti Nízkych Beskyd Vondavskej vrchoviny a rozprestiera sa v dolnej časti údolia Sveržovky. Obec patrila v minulosti do Šarišskej župy ako poddanská dedina mesta Bardejov, od ktorého leží 12 kilometrov severozápadne. V súčasnosti má Sveržov viac ako 600 obyvateľov a obec disponuje bohatou občianskou a technickou vybavenosťou. Obec Sveržov píše svoju históriu od roku 1355, taký oficiálny termín, a v neoficiálny termín sme našli ešte aj staršie dáta, rok 1324. Ale máme to 1355, takže z toho sa nejak odrážame, odvíjame. Obec je spinofikovaná, obec má vodovodné siete porobené, elektrickú sieť má novo postavenú, respektíve zrekonštruovanú na tomto, nové verejné svetla máme v obci podávané, ktoré fungujú. Máme teraz, najnovšie sme teraz spustili kamerový systém je v obci kvôli bezpečnosti občanov. Máme, dá sa povedať, že celkom slušnú vybavenosť, čo sa týka materskej školy a základnej školy. Rekonštrukciou materskej školy vznikla dvojtriedna materská škola. Na školský rok 2020-2021 sa prihlásilo do škôlky 37 detí. Tá je spojená budovou s komunitným centrom od roku 2014 a aktívne spolupracuje s organizáciou Človek v ohrození. Spolupracujú nielen s romským obyvateľstvom, ale s prevažnou časťou aj majoritného obyvateľstva, čiže rôzne aktivity, keď ste boli teraz v obci, možno ste počuli aj hlásenie, že myslím, že zajtra tu budú nejaké kaderničky, ktoré budú paradiť naše ženy, že aj týmto spôsobom nejak pomáhajú obci sa rozvíjať a zveľaďovať. Máme aktívnych dôchodcov. V obci sú veľmi aktívni folkloristi a pôsobí v nej aj úspešný dobrovoľný hasičský zbor. Sú niekoľkonásobní majstri východoslovenskej hasičskej ligy, superligy, niekoľkonásobne majstri okresu, niekoľkonásobne držiteľia, najlepšie dobrovoľný hasičský zbor v okrese Bardejov. Postavili si svoju trať, ste mohli vidieť vedľa, ktorí si sami postavili za pomoci obecného úradu, si to slabci urobili sami brigádnicky. Zásadnou rekonštrukciou prešla aj základná škola. V tomto školskom roku ju navštevuje 35 detí. Škola prešla rozsiahlou rekonštrukciou, odstranili sme rôzne havarijné stavy, bola tam strecha, ktorá mala ešte eternit, azbest, boli tam staré vecka, ktoré sú nové vymenené, podlahy, ktoré boli nevyhovujúce, sú vymenené, nová fasáda. Sveržov vo veľkej miere využíva eurofondy na financovanie svojich projektov, ktoré skrášľujú a modernizujú obec. Spolupracuje s Prešovským samosprávnym krajom a taktiež sa uchádza o dotácie zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. V obci tiež pribudol nový most, ktorý spojil jej dve časti. Najväčšou prioritou v blízkej dobe je výstavba čistiarne odpadových vôd pre obyvateľov Sveržova a Tarnova. Toto si myslím, že také grov, pretože toto veľmi dá sa povedať, že nám skvalitní život obci, skvalitní životné prostredie obci, ale nielen Sveržove, ale hlavne tým obcem, ktoré sú pod Sveržovom.